toss and fight. Now that we're in it, past the beginning, from make believe to real life. Nie potrzebujesz niečo? Naďka. Dnes si sa ma to spýtala presne 42 krát a moja odpoveď je stále rovnaká. Ďakujem, nepotrebujem. Ty to rátaš? Fajn. Čo chcela mama? Nejaké problémy v nemocnici? Aj tak sa to dá nazvať. No tak tam chvíľu nebudeš. Kvetná sa bez teba nezrúti. Tvoja mama chce nahradiť Evu. A mne sa to vôbec nepáči. Neviem, čo jej to vôbec napadlo, byť riaditeľkou. Aha, to som netušila. Ale tak mama je špičková manažérka, riadila predsa Jubenu. Prečo ti to tak vadí? Neviem. Neviem, je to celé tak z ničoho nič. Možno to nie je úplne z ničoho nič, možno len nemala odvahu ti to povedať. Ale mama by bola dobrá riaditeľka, má vždy dobré nápady. Maťka, ja o tom nepochybujem. Ale prečo práve teraz? A hlavne na čo? Eva riadi nemocnicu dobre. Eva je síce profesionálka a má svoje kvality, ale ku svojim zamestnancom býva často nepríjemná. A povedzme si na rovinu, má komplikovanú a ťažkú povahu. Dobre, Nadi, každý máme svoje muchy. Ale ja si mám teraz akože rozhodovať medzi kamarátkou a svokrou? Nemusíš sa rozhodovať hneď. Všetko má svoj čas. Najdôležitejšie je, aby si sa dal dokopy. Na nič iné sa nesústredí. No, tak na to láskavo nemyslí. Poď, musíš oddychovať. Stále si zranený. A hlavne vieš, čo hovoril doktor? Nie. Hlava sa musí...